Ja vnímam, chvála Bohu, mám aj kolegov, ktorí sú mladší, to sú bežní mileniáli, ale že jedna z tých vecí, ktorá mladým ľuďom najviac prekáža a z toho sa nevedia stotožniť, a ja s nimi absolútne súhlasím, je tá úroveň verejnej diskusie, ktorú na Slovensku máme. To je to jedna z tých hodnôt, o ktorých hovoril Boris v rámci svojho príhovoru, ten dialog. To čaro toho dialogu, tá sila toho dialogu, ktorá za tých 35 rokov odišla niekde neviem kam a všetci sme na to zabudli. Ja som človek komunikácie, ja pracujem v komunikačnej oblasti, takže toto je moja doména a toto je pre mňa jedna z tých tém, ktorú musíme reštartovať. Baviť sa s ľuďmi, ktorí možno majú na veci opačný názor ako my, fakticky, kultivovane, bez toho, aby sme ich urážali, bez toho, aby sme sa na nich pozerali zhora a tak, aby sme boli schopní aj pochopiť, prečo hovoria to, čo hovoria. Ten reštart z môjho pohľadu je aj o týchto veciach a myslím si, aj keď sa to podceňuje, lebo väčšinou sa pozeráme na tú ambíciu mladých ľudí odtekať odtiaľto cez výplatné pásky a cez iné také skôr pragmatické faktory, ale ľudia nechcú žiť v krajine, kde po sebe štekáme ako psi. Je tu Peter Weiss, je tu Boris. Ja som to hovoril aj pani Šmegnerovej, že ja si pamätám tie debaty z 90. rokov, keď sedela s tým Ivanom Miklošom a hádali sa o tej ekonomickej koncepcii. A to boli veľmi tvrdé debaty, ale veľmi tvrdé odborné debaty. To neboli debaty, kde by sa jeden druhého ponižovali. Takže toto je pre mňa ako keby možno aj taký signál toho, kam sa my ako komunikačne chceme oberať do budúcnosti formou kultivovanej a vecnej diskusie.